Peťová škola strieľania. Uvádza videá zo strelnice. Ahojte, som Peťo. Vítam vás na našej krásnej strelnici ML v Blatnom, kúsok od Senca. Rozhodli sme sa vám tu s kamarátmi priniesť takú sériu videí o tom, čo nás baví, čo máme radi o našom strieľaní tu na strelnici. Možno sa niečo naučíte, možno sa zabavíte a možno len zabijete pár minút života pozeraním na nás, ako strieľame a ako sa tu bavíme. V tomto našom úvodnom videjku vám približíme jeden veľmi jednoduchý drill, pri ktorom si precvičíte obojručné aj jednoručné strieľanie. Máme tu rozostavený jednoduchý strelecký drill so 6 zastaveniami a 2 terčami na konci. Pokiaľ strieľate na kovové terče, tak ako my teraz, nezabudnite si dávať ochranné okuliare, nakoľko sa vám môžu vrátiť fragmenty strely a dosť nepríjemne vás zraniť. Pre potreby nášho natáčania si v prvom rade skontrolujeme, či je zbraň nenabitá. Zásobník je vonku, skontrolujeme nábojovú komoru. Nábojová komora je prázdna, pre istotu preklikám viackrát a dám výstrel na prázdno bezpečným smerom. Teraz vieme, že zbraň je nenabitá. Stojím už na prvom zastavení nášho streleckého drillu. Z prvých 2 zastavení budeme strieľať obojručne. Potom sa dynamicky presúvame na druhé 2 zastavenia, ktoré strieľame silnou rukou, v mojom prípade pravou. Po dostrieľaní obidvoch zastavení sa presúvame na tretie zastavenia, ktoré strieľame slabou rukou. Rýchlosť pri tomto drille si prispôsobte stavu svojich streleckých schopností. Hlavne si nestrelte do nohy. V našich videjkách vám budeme postupne ukazovať ďalšie a ďalšie strelecké drilly, poskladáme si nejaký ten parkour a samozrejme si predstavíme zbrane, z ktorých tu na strelnici v Blatnom strieľame. Takže zatiaľ vám ďakujem za váš čas a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute. Ďakujem strelnici ML za poskytnutie priestorov.